Farka, že nie Tomáš Hučko, ale Tomáš Farka bude vystavovať. No dobre, môžeme spokojne. Tie ako fotografie sú imaginatívne, na prvý pohľad sú čitateľné, kde ako výrazne prevláda farba, štruktúra, tvár, kde vlastne vo forme určitých sendvičov je ako prienik do irreality, ale na druhej strane taký návrat ku realite. V viacerých fotografiách môžeme vnímať určité také konkrétne symboly, znaky. Je to svet, by som povedal, taký súkromný, taký prísne personálny, kde ako tie interpretačné hľadiska, myslím si, že ako pre toho diváka sú veľmi také ako uvoľnené, takže každý divák si tam môže nájsť svoju interpretáciu. Ako povedal už pán Svetlák, tie fotky sú, alebo vždy som fotil tak, aby sa na to človek pozrel a aby sa na tú fotku mohol pozrieť ešte 10 krát, bez toho, aby ho omrzela, respektíve aby si naozaj on mohol nejakým spôsobom sám to svoje z tej fotky zobrať. Čiže možno, že niekto tam vidí iba machule, ale niekto tam môže vidieť povedzme nejaké nálady a samozrejme, že niekto to môže riešiť viac do hĺbky a v podstate taký ten najväčší základ toho je, že sú to všetko odrazy nejakej mojej konkrétnej nálady v tých dňoch alebo v tých hodinách, kedy som na tom pracoval. Neviem, snažím sa jednoducho robiť tie fotky tak, aby z nich išla nejakým spôsobom nejaká emócia a dúfam, že sa mi to darí teda. A ďakujem, že ste prišli.
proste kompozícia zlatého rezu. To je špinavý. Ale skvelé nádherná výstava.